na kosmickej vandr. Přece bys v tom, brácho, nejel sám. Jen si zbalím ten svoj bágl a odpálím čundr ke hvězdám. Kdyby to tak šlo si stopnout rakety a nechat se šoupnout na jinou planetu, třeba támhle tu říct. Hej, vem mě na kosmickej vandr, přece bys v tom, brácho, nejel sám. Malé Karpaty majú mnohé prírodné krásy. Človek už od vekov vyžíval bohatstvo tohoto pohoria a osídloval jeho úpetia. Zámok v Smoleniciach svojou polohou akoby kontroloval Trnavskú tabuľu. Pod úpetím Malých Karpát na dohľad zo Smolenského zámku už 30 rokov dominuje okoliu hladina vodnej nádrže Boleráz. Mnoho tisíckrát vyšlo slnko nad hladinou vodnej nádrže Boleráz, aby videlo rybárov rozostavených na brehoch tohoto rybárskeho revíru, aby svojimi lúčmi prebúdzalo život v hĺbkach i pličina. Slnko, nositeľ života, priateľ rybárov, sa muselo čudovať pri pohľade na rybárov, ktorí sa zhromažďovali pri strážnom dome Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Trnave na vodnej nádrži Boleráz. Rybári nerozkladali udice, ale siete. Nastali posledné dni prvej 30-ročnej etapy vodnej nádrže Boleráz. Etapy, v ktorej sa názov Boleráz stal pojmom medzi slovenskými rybármi. Po dešti duha směr mi určí a nikneme to novej jízdní pruh. To ticho ruší pouze křídla motýlí a zvěřu napajedla, když se večer nachýlí. Tam chladná voda v říčkách zurčí a nad ní čistej tetelí se vzduch. V júli roku 1966 dali do vod Boleráza trnavskí rybári prvých 250 tisíc rýchlených kapríkov. Vtedy sa začala písať jeho rybárska história. Tisíce rybárov strávilo na brehu Boleráza nespočetné chvíle pohody či nečasu, rybárskych úspechov i sklamaní. Vodná nádrž plnila viacero funkcií. Okrem toho, že zachytávala vody troch potokov, Trnavy, Smolinského potoka a Smutnej, bola zásobárňou vody pre cukrovár v Trnave, Chemulak v Smoliniciach a škrobárne v Bolerázi. Bola i rybárskym rajom. V horúcom období sa stávala cieľom mnohých občanov, ktorí trávili chvíle pohody a voľna. 3. máju 1996 však predchádzali iné udalosti. V roku 1995 sa začali dramatické chvíle pre trnavských rybárov. Po vode Váhu, štátny podnik a jeho odštepný závod Šala, ktoré prevzali vodnú nádrž a jej technické vybavenie po vykonanej revízii, rozhodli o opravách výpustných objektov vodnej nádrže. Po viacerých rokovaniach, na ktorých nechýbali zástupcovia Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu v Trnave, bolo prijaté rozhodnutie o jej úplnom vypustení. Podmienky rybárov boli zamerané najmä na záchranu rýb, ktorých podľa odhadu mohlo byť vo vodnej nádrže 24 až 30 tón. Základné podmienky udržania hladiny na úrovni najmä 2 metre hĺbky cez zimu, začiatok znižovania hladiny až po rozrušení ľadovej prikrývky vodnej nádrže boli s pochopením prijaté predstaviteľmi povodia Váhu i vodohospodárskych orgánov v Trnave. Pôvodný zámer začať znižovať hladinu vodnej nádrže 1. marca 1996 a výlov 20. marca však zmenila príroda. Ľad na hladine vodnej nádrže sa roztopil až 28. marca. Nasledovali daždivé a snehové prívaly, ktoré spôsobili záplavy a povodne na celom Slovensku. To oddialilo i termín výlovu na začiatok mája 1996. Building a dam
And it's too late to cry. Brazos, adios, adios, goodbye. I love you in springtime when the wildflowers bloom. I love your summer skies with its big yellow moon. I love you in autumn and when the whippoorwills call. I love your people most of all. Goodbye to a river. Goodbye to the trees. Goodbye the night birds that sing in the breeze. They're building a dam and it's too late to cry. Brazos, adios, adios, goodbye. Posledné týždne boli koordinované kroky povodia Váhu s trnavskými rybármi, napätie z neznámeho na strane rybárov a z doteraz nepoznaného zo strany povodia Váhu sa neodrážalo vo vzťahoch. Naopak, vzťahy a rokovanie boli nanajvýš korektné, zamerané hlavnému cieľu záchrane rýb. To pochopili zástupcovia podnikov, ktoré odebrajú vodu z vodnej nádrže. Rybári sa chystali na výlov veľmi starostlivo a za značným predstihom. Už v novembri 1995 výbor rozhodol zriadiť 9 pracovných skupín, na čele ktorých boli skúsení členovia výboru i kontrolnej komisie. V období príprav bola rozhodujúca koordinačná skupina, v ktorej boli predseda, podpredseda, tajomník, rybársky hospodár a predseda kultúrno-výchovnej komisie. Pracovné skupiny sa postupne doplňali členmi Mestskej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Ich počet postupne narástol až na 70 osôb. Výlov sa pripravoval vo viacerých možnostiach. Postupne sa vykryštalizovali dva hlavné spôsoby. Výlov vo vývare a na voľnej hladine. Tomu sa prispôsobilo technické vybavenie, organizácia, sociálne zázemie, i ľudia a dopravné prostriedky. Organizátori predpokladali zvládnuť výlov za 5 dní. Z ľudí ochotných zúčastniť sa výlovu mala skúsenosti z výlovu sotva polovica. Členovia si museli zorganizovať voľno, dovolenky a v neposlednej miere i rodinné zázemie. Nesmelo sa zabudnúť na siete, podberáky, člny a ich úpravu, prehradenie potoka pod vodnou nádržou, kade, žeriav, čerpadlá, vaničky a prepravky. Nesmelo sa zabudnúť na stravu a občerstvenie, priestory na prezliekanie a sušenie, ochranu a stráženie vodnej nádrže a pracovísk. Podľa odhadu v trhových cenách sa predsa jednalo o hodnotu rýb vo výške viac než 1 milión korún. Konečne nastal deň D, 3. máj 1996. Tento deň bol venovaný vyskúšaniu zvolených postupov. Odlovom v vývare sa vyskúšalo, čo znesú prehrádzky z pletiva na potoku pod vodnou nádržou pri plne otvornej dnovej výpusti a aké ryby zídu do vývaru. Koľko potrvá čerpanie vývaru a ako ťahať sieť vo vývare. Odlov na vodnej nádrži ukázal, či na mieste záťahu siete nie sú prekážky, o ktoré by sa sieť mohla zachytiť a roztrhať. A to nie je lacná záležitosť, veď cena 100-metrovej záťahovej siete vysokej 4 metre je viac než 150 tisíc korún a nie len to. Veď jednu sieť požičali i sereckí rybári a o ňu sa treba starať viac než o vlastnú. Co? Ešte stále rovno, chlapci, z tejto smerne držíme. Hop! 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 Peter, otáčaj ten čln! Peter!
Peter! Ty si ho natáčaj, ten čo cez lano. Hop! Dole. Deň skúšania ukázal, že merané a predpokladané hĺbky nie sú všade presné a hĺbka je menšia. To dokazovalo i zakalenie vody, ktoré spôsobili nahromadené ryby. Vedenie výlov rozhodlo odľahčiť vodnú plochu záťahmi na voľnej vode, čo umožnila ich skúsenosť, že sa nenarazilo na prekážky na mieste záťahu. Sieť naložená na plošine súloďa z dvoch člnov, na ktorej boli zaoblené všetky hrany a výstupky, sa postupne vyhazovala do vody tak, aby nedošlo k zamotaniu olova s jadrom siete. To sa ukázalo ako prezieravé. Nie je zložité sieť vyhodiť na vodu. Ten, kto zaťahoval 100-metrovú sieť, vie, že problémy nastávajú pri jej vyťahovaní. Bol zvolený postup zaťahovania krátkymi ťahmi lana voľného žezla siete. Súvislý ťah lana nedáva takú možnosť kontrolovať napnutie lany i siete. Roztrhnuté lano je ako projektil, nehovoriac o spätnom chode žezla napnutej siete po roztrhnutí lana. To už je takmer smrtiaca zbraň. Nadobudnutá prax ukázala, že sieť treba vyťahovať tak, aby oblúk siete bol čo najviac rozovretý, tým sa zníži na minimum riziko zarezania siete do bahna. Odhalil pravdu o kladoch i chybách zarybňovania v 30-ročnej histórii. V sieti bolo viac než 8 tón rýb,
z toho 6. Tolstolvíkov bielý. Vybiera do obeda. Do večera. Však to je. Vyko, lebo sa neutáhne. Mariáze. To nevytáhne mu, nevytáhne. Existuje, aby to vytáhli tručne. Ešte ke kraju. Uvidíte za oni, toto je nič také. Čo? Tam bude. Kde? Tam je. To je sumec, Denten. Tuto je sumec na kraji. Tu musí byť ten sumčisko veľký na kraji. On je tam v tej jadre. To ide. Tuto, počkajte, či sa neukáže. To není on. Kde je potvora? Bude nejde schovaný. Marci! Kamilo! Hermansky! Kde máš tých, čo budú tu dávať hore? Ty to nech dám na kraj bieľať. Dajte do bedne! Daj sem tie oni! Hovorím, že hento je malé. Ešte aj mráz vody, kurva. A boli z toho urastené ryby. Kráľ Tolstolbykov mal rovných 41 kg a mnohí jeho dvorania mali hmotnosť viac než 40 kg. Pážatá tie dosahovali hmotnosť nad 8 kg. Priemerná kusová hmotnosť Tolstolbyka bieleho bola viac než 18 kg. Tolstolbyci išli predovšetkým na predaj obyvateľstvu a bol o ne veľký záujem. Celkom bolo vylovených 12,6 tony Tolstolbyka bieleho. Je vecou odborníkov, aby posúdili spôsob zariadenia touto rybou. 40% tolstolobika z hmotnosti všetkých vylovených rýb je svedectvo o tom, že s touto rybou treba nakladať pri zariadení opatrne, najmä v rybárskych revíroch. Je to ryba, ktorá sa na udí si objaví veľmi ojedinele a náhodou. Po dosiahnutí hmotnosti 8 až 10 kg už nemá vo vode nepriateľa a stáva sa potrebným konkurentom najmä raných štádií všetkých druhov rýb. Ten Amur. Amur. Keď môžem poprosiť? No. Dobre, dík. Dobre, čo sa zdá, vieš, ten jeden, nerovno. Čo je to, nerovno, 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 nerovno
32. Jeden. Aj traktor tu radí. Stačí, stačí. Aj mne sa ušlo. Patríš, že to na Ukrajinu uľadze. Na Ukrajinu? Vlastným národom. Hajde tam ešte Vojtevo. Boha, nech by sa mi to zavesilo na hlavy. Ja som ostatná rybár. 35. Vážime? Jeden kus. Nie. Ale už tady to bolo. Robím na záhrade. Ja som pri. No. 19. Čiže teraz ma zobral do sociálnici. Čo je podrieť? Podrieť. Ešte jeden. Ešte to tu je. Dve prepravky tu. Nehajte, Miro, netrápte, nehajte ho tam. Alebo nehajme to tam, tých oni. Sem do preprave. Čo to nevydrží? Čo to nevydrží? Do kedy budeme čekať? Dávaj. Nevydrží to. No, treba to ven. Jeden kus 32. Tak dobre, zavrite sa iba. Ten kus. Kde máte? My sme od vlastne, ne? Je to vlastne. 37. 31. Tých 41. 41 a pol. Tak bol odvážený. Čo, odvážený? No. 41? No, babulo to. Pozor! Ja si spravím jednu tempo. Milošky, tiež mi to prosím tak? Prosím. Pozor! A je. Vidím, že je vrzga. Daj mi dokopy. Ukáž ho ešte trošku. Nenavdýchnem ho vás. Musím ho zapustiť. Hlavu. Nesuneme, tak jen to ale nerozhášaj. Hlavu bola. Poďte sem. Najprv nejaké bolo položím. Pani, to je pre vás? Áno. Do vane? Do akvária? Ne, už do mňa taký. Taký veľký mrazek máte? Ne. Tady máme takto. Ešte keď to bude dávať, pozrieť nejako. Budeš aj v kamere. 20.
Do prepravky a poradky. Voleno, zeberme a poradky dole. Dobre. Milým prekvapením výlovu bol zubáč. Mnohí zloviacich i prehľadujúcich rybárov si neraz povzdykli. Kde ste boli, keď som mal nahodený? 2,4 tony týchto krásavcov našlo svoj nový domov v vodných nádržiach Dolnej Dubové, Suchá nad Parnou a Buková. Ak boli obavy z výlovu, tak práve z toho, ako prežije výlov táto prekrásna, ale chúlostivá ryba. Bilancia strát je priateľná. Necelých 100 kg uhynutých zubáčov je s prihľadnutím na zakalenú vodu, teplo i prepravné vzdialenosti zanedbateľnou stratou. Pichľaví krásavci s ostrými šupinami dosahovali nezriedka hmotnosť 8 až 10 kg. Obava z úhynu sa týkala i ďalšieho dravca Bolena. 6 až 8 kg exempláre neboli výnimkou. Užitok z nich budú mať i senickí rybári, ktorých hospodár pán Ponca si starostlivo vyberal generačné kusy na umelý výter. Záujem o generačné ryby z Poleráza prijavili rybári zo Šale, Nových Zámkov a pochopiteľnej domáci. Veď o generačného zubáča, Bolenia, Kapra či Slunca je vždy záujem. Potomkovia polerázskych rýb tak budú plávať i vo vodách iných organizácií Slovenského rybárskeho zväzu. Dobre? Otočte sa takto. Takto, aby slnko ráno zvietilo. Voda. Paničky uvoľne na zubáča. Vážne.
Všetko musí zavávať. Moc chlapi, to stačí, chodte už. Nech to nie je. Čo? Zašlo nič. Na traj. Kurkovi. Dobrý. Je to. Nečajte tak, ja budem pomaličky dávať. Čo budeme sa sviť naháviť? Čo sem? Čo veľa, ne? Chvíli pomôcť. Počítane, koľko? Koľko? 13. Pomaličky, ja ich poduším. Jeden fond, ja ich vysypem. Aby sme ich neházali, na čo budeme. Mali vymeniť vodu. Dobre, ďakujem. Ja mám 6. Keď vydrží ešte chvíľu, obrýme, tak za tú hodinku, lebo dve, tak to spravíme, nebude to problém. Tak si to dohodneme, tak predstavíme vás, tak si vydrží, ale keď aj dúbáte.
Keď dá hlavu dole, tak prosím. Pomôž. Čest, ten takého bol na úlohu. Účinným pomocníkom bolo plávajúce motorové čerpadlo, ktoré poskytol Ústav rybárstva a akvakultúry v Častej. Okrem toho, že je bezpečné, je i ľahko prenosné. Využilo sa na plnenie kadí pre vytriedené ryby, na pranie sieti i umývanie hrádze v mieste výlovu, triedenie a váženie rýb. Veď bahno vynesené na čižmách rybárov na návodnom svahu hrádze hrozilo spôsobiť úraz. Nebolo jednoduché bezpečne sa pohybovať po zabahnenej šikmine s vaničkami i prepravkami ťažkými i 50 kg. Aj to nebolé, aj to je od teba daný dole. Aj tam sú bolení. A sú bolení, treba ísť dať dnes. Ako to máte pomyšľať? Tak to nemali tam dále. Nemali tam dále. Tu je vácej bolení. Tu je vácej. Aj tam je bolení, tu je vôd, a ty máte preťací hrej. Dole malý. Aj tu je bolení. Kapni kapu, nie je dobré. Chlapci, kde je Ľubo? Nevidel si Ľuba? Áno, áno, tam. Však rovno na... Čo je? Čo je? Má tam. No môžete ísť bližšie. Tu je vás taký. Počkajte, toto je vás. Na hlavičku. To je on. Je to on. To je on. Nebej si. Uhli sa. Ja sa uhol. Možno ne, tak pozrite si to. Zubačka zubem, veď? Sto! Stano! Nedajte po dolovo! Stano! Nedeľa 5. mája bola dňom, keď sa očakával v záťahu väčší výskyt samcov. Boli zatiahnuté dve tretiny zostávajúcej vodnej plochy, najmä jej hlbšie partie. Očakávania sa naplnili. V sieti sa objavili kapitálne slnce. Jeden z rybárov, ale i prizerajúcich si kládol otázku. Je tam kráľ Boleráza? Nebol. V sieti boli slnci takmer 3-metroví, vážiaci viac než 40 kg, ale kráľ tam ešte nebol. Nedal sa zatiahnuť do siete. Významným pomocníkom pri prenášaní veľkých slncov boli vojenské nosidlá upravené jutovými vrecami. Ako inak premiestniť veľkých slncov zo siete do kadí a na váženie či na nákladný automobil? Tam je ďalší. Vybaj s tým bojeničku na bok.
Haló, trošičku, keď sa nám ustí. Koľko to má, Jojo? 50-90. Taháte ho do vody, plavák. Dobrá, položiť olovo, položiť olovo. Chlapci, teraz vyberajte, dorazu, nechajte tých sumcov na konec, lebo nás budú len Poďme kaprov, to môže byť. Sumcov, ne? Dobre, roď. Dobre, pozrieme najprv, Finta.
Nech sa páči. Neviem, či ty nevypadne. Nevypadne, opatrne. Opatrne je to. Tak. Kada Karol Kaplov? Tam, došlého fúr. Nemeš by sme to mať. Slavko. Vá, láte, kedy mám, počúvajme. Maria, aj by nedával vám. To môže štuple ani tak. Dobre, položíme olovo. A už tu je cíle, ako táto vidí aj tu. Tak tu už bude. No tak je musí teda, Jožko. Daj to, čo máme. Daj sa na to, bude tu zíru. Aj podvo. Aj podvo. Ešte jedného. Daj ešte. Daj mu to dole, Miže. Dám mu to daj, Miže. Tak. Všetky ryby po vytriedení sa pred odvozom vážili. Kadisko neopustila ani ryba bez váženia. O to sa starala pracovná skupina pre triedenie rýb, najmä jej vedúci inžinier Slavko Šarmír. V záznamo sa uvádzajú kusy a hmotnosť druhu ryby a miesto, kam sú ryby expedované. Pri vyhodnocovaní výlovu sa ukázalo, že bolo potrebné viesť i údaje o vozidle a sprievodcovi rýb. Každú zásielku rýb sprevádzal hospodár revíru, kam boli ryby určené, alebo člen výboru mestskej organizácie. Počkaj, je tam o potlačke.
toto je on. On sa urovná. Ej, kurva, nie, musíme ho aj odberať potom. Ale áno, trošku nie to. Pozor. To? Koľko? 197. Depende sa od vašej presa. Ďakujem, paničku. Váš, to je Aj toto je dobrý menej, Maria. Ľubo! A ti ostatní súdcov? Ľubo, ty súdcov tam! Hore, na kadu! Počas vyberania rýb zo siete vo vodnej nádrži sa zastavil vypúšťanie vody a začalo vyčerpávanie vývaru. Tri výkonné čerpadlá to zvládli za pol druhej hodiny. Dosiahla sa taká hladina, aby vo vývare mohli sieťať muši z skafandrov. Problém, ako dostať ryby z vývaru na triedenie, pomohlo vyriešiť poľnohospodárske družstvo v Kátlovciach. Autožiarielom to bola hračka. Na tento účel bola vyrobená špeciálna debna.
vysypaní rýb do žľabu bolo ostatné iba rutinou. Krásnou rybou, ktorá tvorila súčasť obsádky Poleráza, bol Amur. Títo bojovníci, pre ktorých sú typické vysoké výskoky, dosahovali dĺžku viac než 1 meter a hmotnosť nad 15 kg. Ako sa očakávalo, objavili sa prvé úhory. Títo tajomní obyvatelia vôd Poleráza dosahovali dĺžku až 120 cm. Yeah.
Výlov nebol len drinov rybárov. Bol sprevádzaný veľkým záujmom obyvateľov okolia a najmä detí. Kto vie? Možno z nich budú budúci rybári. Kto by nechcel mať spomienku na výlov, hosí len fotografiu s takýmto slncom. Poď sem. Čili, to je rýba, pozrieť. Pohľadkaj, poď sem, za ten púš. No, pohľadkaj, maj tým, pohľadkaj. Musí dať do tého toho. Je pekná práca, je pekná. Hej, kočku. Chcete ten hopo? Dobrý. Čo to je? Paprisko. Dajte sem. Do kapeko. Dajte do bedne. My robám to, čo je ten hopo. To je taký pekný. To je výzve. Vloznek! Rybárov ani pri namahovej práci neopúšťal humor. Tento raz sa objektom žartov stal vedúci lovnej skupiny Rudolf Vloznek. Ešte raz. Ty Rudo, keby tam padol. Štvrtý deň, keď už bolo vylovených 20 tón rýb a množstvo rýb v záťahovej sieti klesalo, bola znížená hladina na minimum. Vo vývare sa ocitlo množstvo bielých rýb, najmä plotíc, červeníc, beríc a rôznych foriem peskáča. Množstvo rýb nedovolalo vyčerpávať vývar, a tak malou sieťou sa zatiahol vývar na plnej vode. Vôbec nevadilo, že olovo nesledovalo dno vývaru. V sieti sa ocitli okrem množstva bielých rýb i amory, kapry a šťuky. Priateľom nahromadených rýb sa tento raz ukázalo slnko a teplo.
Preto boli najmä chulostivé biele ryby okamžite odvážané na zarybňovanie Parnej, Vidry, Dudváhu a Trnávky. Dokade? 28 kg. Sem na kraju chodá. Prišiel posledný deň výlovu 7. máj. Po rannom záťahu na voľnej vode a vykredení rýb, po viac než 30 rokoch existencii vodnej nádrže Bolera sa naskytol pohľad na dno celej nádrže. Vývar bol zaťahnutý viac razy pomocou potápača a malého člna. Unavení rybári využívali vyčerpávanie vody z vývaru na krátky oddych. 5 dní driny dali zabrať. Thank you.
ne. Je tam ten Sumec. Není taký malý až. Sa objavil, ako pravý kráľ opustil svoje kráľovstvo posledné. Uznajme, Sumec bez vody nie je kráľom. Sumec dlhý 193 cm, vážiaci 46 kg, po zimnom hľadovaní sa vzdal. Jeho telo však zostane vypreparované na pamiatku 30-ročnej éry rybárskeho revíru vodná nádrž Poleraz. Paničky s ním, nebude tuším veľký. Dobre. Nejsem zdejší, jen projíždím. Jsou movitější, já ti nabízím. Snídaní v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na půl snách hledám, po kapsách čím zaplatím, dřív než se vytratím. Snídaní v trávě, dám podle pražců, tam je můj cíl. Dám na každý nápis, že jsem tu žil. Snídaní v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno zbuzenou, na půl snách hledám, po kapsách čím zaplatím, vytratím, snídaní v trávě.
hviezd ani v trávie. Kdybych měl plátno a zlatý rám, tak se do malování dám. Jsou povolanější, jak jsem si všim. Jenom sním svou snídaní v trávě, teď právě prostřenou loukou ráno zbuzenou, na půl snách hledám po kapsáčím, zaplatím dřív než se vytratím, snídaní v trávě, snídaní v trávě. Je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plný báječných dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije jí šatony v kipat. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. A když vzpomínala, tak jen na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plnej báječný dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popije šatony v divách. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tenhle příběh je pravda a s ním svůj klobouk, jestli se mám hál. Že jsem potkal jednu dívku a tu dívku jsem si za ženu vzal. Zní to jak pohádka, z oříšku krámy mám. Že si báječnou ženskou vzal jeden báječnej chlap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječnej život, mají báječnej dní bez útra. Celý den
Poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Bez řečí jsem každou práci vzal a měl problémy, že málem jsem to vzdal. Pokaždé jsem stál a zkoušel jít pro tu čest, že směl jsem s vámi žít. Měl jsem rád stín stromů říční proud, štíty hor, co nejdou překlenou. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám, tam u nebeských bran. Dětský sníh a plání koňských hřích, něco moudrých věd, co měl jsem znát už dřív. Slunce zář, když hřála do mých zad, poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Měl jsem rád stín stromů říční proud, štíty hor, co nejdou překlenout. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám, tam u nebeských bran. Co se hraje v Mexiku?
a prachem řez. Dělal, že se ho to už netýká a si šel do Mexika, kde je ta holka, co měl jsem rád. Už tu na rohu měla stát s pihou na svým krásným nosíku, už se asi nosí někde v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos Dias, já taky jdu, aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. Kde je můj pes, co mě hlídat měl, že nezaštěkal, kam jenže. Bez obojku a bez košíku už se asi toulá v Mexiku. Kde je ten náš slavnej gang, postrach salonů a postrach bank. Nechali mi všechno pěkně na triku a už jsou někde dole v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos Dias, já taky jdu, aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. Šel barman, teď tu stál a chlapů houf, co s nima hrá, jen zatykač s mojí fotkou visí tu a ostatní jsou v Mexiku. Kde je ten chlápek, co tu spal a ta kočka, co jí nalejval, šerif právě bere v baru za klitu, asi jsem měl bejt už taky v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos Dias, já taky jdu, aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos Dias, já taky jdu, aspoň si poslechnu pěknou muziku, co se hraje v Mexiku. Slnko zapadá za hrebeň Malých Karpát a poslednými lúčmi láska obnažené dno vodnej nádrže Boleráz. Rybári vedia, že tento západ slnka je len symbolický. Po opravách výpustí ich čaká úloha, ktorá nie je ľahšia ako výlov. Po napustení vodnej nádrže Boleráz vrátiť život do jej vôd a obnoviť povesť skvelého rybárskeho revíru. Trnavskí rybári si veria a veria tomu, že príde deň, keď vychádzajúce slnko otvorí po prestávke novú rybárskú sezónu ich pýchy vodnej nádrže Boleráz. Sem potulnej cowboy, ja se potloukám a od ranče k ranči se najímat dám. A v těch mlžnej horách na konci štreky potkal jsem holku od červený řeky. Pak začalo mi trápení a spousta věd, když táta se bál, abych mu jí nesled. A v těch mlžnejch horách na konci štreky dal hlídat dceru od červený řeky. Já v chůzku jsem si s ní
dal uprostřed skal, abych se s ní konečně pomiloval. A v těch mlžných horách na konci štreky já líbal holku od červený řeky. Sotva mi však řekla, milá,